Priatelia, ahoj, tu ako inak opäť Štefán a jeho zážitky, ktoré pokračujú časťou 5. No a dnes je aj deň prelomový, keď bude Silvester, takže mesto Kandy, vítaj. My začíname raňajkami, ja dobrým bazénom, takže ja a moja drahá Sri Lanka 5 práve začína. My sa nachádzame stále v srdci Sri Lanky, o ktorom sme si už čo to povedali. Myslím si, že všeobecne už celkovo ako o Sri Lanke to všetko môžete vidieť v časti 1., 2., 3. a 4. Tu v historickom meste sme zažili už ledaco, navštívili Kráľovský palác, kde sa nachádza Budhov zub, o kúsok ďalej sme navštívili Národné divadlo, kde nám tanečníci menom West Natuma predstavili svoje umenie. No a všetko ostatné a mnoho ďalšieho uvidíte práve že v tej časti 4. No a poďme k dnešnému dňu. Nachádzame sa v peknom hoteli menom Tourmaline. Kde síce ešte pred raňajkami, ale náš skvelý deň začínam práve že sviežým čerstvým bazénom, po ktorom sa už len pobaliť, no a lúčiť sa slovami s Bohom Kandy, mesto kráľov a ranných miel nad jazerom. Nechávam tu kus srdca a odnášam si vôňu čaju a zvuky posvetných bubnov. Priatelia, toľko z môjho básnického čreva, sadáme do autobusu a ide sa ďalej. Cestujeme necelú hodinu a už sa ocitáme na ďalšom mieste, ktoré si hovorí Múzeum a showroom drahokamov Ishiny, alebo kuchynsky tradičná baňa na Zafíri v Kandy. Ide o jedno z najznámejších centier drahokamov na Sri Lanke, ktoré funguje nielen ako obchod, ale aj ako vzdelávacie múzeum, schválené miestnym úradom pre drahokamy a šperky. To je peňazí. Rudko, Silvo a ja si dáme jeden aldomáš. No a teda poďme sa oboznámiť s touto šperkárskou fabrikou, a kde ti najprv ukážu fake v podobe makety v bane, no a potom ťa vypustia do mora drahokamov, kde nevieš kam skôr oči hodiť. Všetko to ale má svoju postupnosť, tak priatelia, poďme si to pomaličky všetko od začiatku užiť. Áno, áno. Hej. Poď, ideme. Poďme. Nejaký investičný, alebo pre manželku, takéto veľké, malé. Vidíš, tu už sú aj vypredané niektoré. Ninka, ty si aký kúpiš, Ninka? Ja si kúpim Zafír. Zafír. No veru,
Sú tu pekné kusy. Veru bolo z čoho vyberať. Ľudia dobrí naozaj majú tu krásne veci, ale môj rozpočet na túto dovolenku počítal skôr s magnetkou, než s kráľovským šperkom. A ne, ako tvrdím ja, všetko je tak, ako má byť. Ostatným všetci tí, čo si kúpili, ale tí, čo ani nie, sme si ešte pred dlhšou cestou natiahli nohy, počom už len nasledovala pohodlná cesta s pôžitkom miestneho alkoholu menom Arak. Mimochodom ani to nebolo bezdôvodne, keďže dnes je Silvester, no a my jedného zrovna v autobuse máme. Wow! Silvínko, na zdravie. Prvé čajovníky v oblasti Lula Condera použil základy nového. Taylor tak zohral rozhodujúcu úlohu. Do obede nám plynie, Ninuška a Aniška pracujú, no a nám kilometre ubiehajú. Tohto pestovania, ale aj zberu a spracovania čajovín pozorovali Taylorové metódy a Po necelej polhodinke je to tu, máme ďalšiu zastávku. Je to len necelých 10 kilometrov. Nachádza sa v obci Pilimataláva, no a je to jedna z najdostupnejších plantáží, ak cestuješ z Kolomba smerom do vnútrozemia. Jej oficiálna poloha je na ceste pod Tapitia Road, je to najbližšia plantáž k mestu Kandy, no a zároveň táto obec sa môže kľudne nazvať ako brána do čajového sveta, keďže svojou výškou, polohou a hlavne klímou je na hranici pestovania no a hovorí si plantácia a továreň Giragama. Bubo, ahojte priatelia, takže máme ďalší program, konkrétne ideme zbierať čajové plantáže. Skúsme to, čo to dá. Pekne ti to. My sme s Jirkom vyskúšali techniku zberu, ale ako bratia Češi hovoria, tady cesta nevede. Ostali sme pri overenej technike. Ide sa na to. No teda, sme priamo v akcii na čajovej plantáži. Bolo nám povedané, že máme hľadať hlavne nové výhonky a aj z toho 2 listy a 1 púčik. Ešte ja dám taká malá zaujímavosť, niečo málo o odrode. Hovorí si Camellia sinensis, alebo čajovník asamský, ktorý sa musí zastrihávať pravidelne, maximálna výška tak do polpása, no a keby sa nedaj Bože zabudlo, tak vôbec z neho minimálne veľký strom. Robíš to veľmi šikovne. Vieš čo, dojdeme domov, už kupujem pozemok a sadím čaj. Ale veľa by ste z toho neuvarili ináč. Že? Ideme dole. Polnými košmi čajových listov. Áno, ideme ich zaliať. Alebo vykvasiť. Áno, B je správne. No neviem, čo by sa z toho dalo urobiť. Aspoň minimálne z toho našeho množstva, čo sme nazbierali. Ale treba vedieť toľko, že taký domáci zberač nazberá denne aj 20 kg. Vek kríkov dosahuje 50 až 100 rokov. To, čo práve vidíme, je sušička, kde sa suší minimálne 12 až 18 hodín. Tu čaj musí stratiť aspoň 50% vlhkosti, no a toto je už proces dôležitý. Toto sú tie staré britské mašiny, ich úlohou je rozbiť bunky listu, aby sa uvoľnili enzymy a šťavy, práve tu začína proces, ktorý dáva čaju chuť a farbu. Toto je presne ono, len my sme videli záber z hora.
Prezentácia je veľmi príjemná, prechádzame rôznymi procesmi výrobou čaju, od sušenia až po fermentáciu. Ono viac menej ten rozdrvený čaj musí aj odstať, keď sa deje tzv. Mágia, kde zelený lístok reaguje s kyslíkom a mení farbu na medenú či hnedú. Čím dlhšie tu leží, tým je čaj tmavší a silnejší. Samozrejme ešte sušenie. A to posledné a najdôležitejšie, riedenie podľa kvality. Priatelia, tak toľko o celom procese spracovania čaju. My tak nadúpaní, naložení vedomosťami, už nám chýbajú len dve veci. Zvykom a tak sa to robí, no samozrejme showroom. Ako inak nakúpiť nevídané, nepoznané. No a keďže sme v jednom z najstarších podnikov na spracovanie čaju na ostrove, založenom v roku 1903, tak si nenecháme ujsť takú dobrú kvalitnú degustáciu. Ide. Milí naši priatelia. Počkaj. Milí naši priatelia doma čajčkov, tak aby ste vedeli, ako správne sa pije čaj. Takže pijeme kvalitný čierny čaj, ako vidíte. Neviem, či je tam vidieť. Není čierny ako uhol, ako ten náš, keď ho zalejeme. Je krásny, bledohnedý. A keď si ho chceme ukryť, tak máme na to špeciálny cukor. Sú to ako, vidieť, sú to ako naše karamelky. Aj som vám z toho šlohla domov, tak aby ste mohli ochutnať. Takže vám to nesem. A pijeme to tak, že čaj pijeme. Karamelku A briošku namáčame. nenamáčame, iba cuckáme. Takže toto je tak, to sa správne pije. Srilanský čaj. Klipneme a dosladíme cukrom. To je to správne, takže Ochutnáme ich viacej ich ochutnáme. vám domov doneseme. A končíme zlatý. Takže budeme mať degustáciu srilanského čaju doma. Lebo pálenku tu nemajú. Ďakujem za pozornosť. A až ma to mrzí, že moju drahu není moc počuť, sľubujem, na budúce vybavím mikrofónom. No a tu je záver návštevy tohto miesta. Keď už nám nezostáva nič iné, len sa rozlúčiť, sadať do autobusu, no a my a celá posádka vyrážame za ďalšími zážitkami. Topie toľko čaju. Takže Giragama čajové plantáže máme za sebou, v autobuse vychladený arak takisto, časovo sme na tom celkom fajn, je niečo okolo 11. hodiny do obeda, pozor, dnes je Silvester, takže deň je dlhý, my zhruba 30 km, čiže hodina jazdy. No a už sme na ďalšom mieste, ktoré bohužiaľ zase opäť znie ako v predošlej časti nejaká maďarská prasárna. Ale nie, veď sa randujem, má to mierumilovný charakter, toto miesto existuje pre dobrú vec. Celé je to na rieke Maha Oja, no a už ako hore na tabule vidieť, je to jedna z najpopulárnejších atrakcií na Srí Lanke, pretože ide o najväčšiu chovnú stanicu na svete už od roku 1975 a teda hovorí si, nech to nepokazím, Binavala Elephant Orphanage. Nám teda bolo možné sa s nimi zblížiť, no a ako inak, samozrejme to bol náš cieľ, aj sa s nimi okúpať.
Priatelia, dajme zo pár informácií. Je to najväčšie stádo zajatí na svete. Momentálne tu v zajatí, v tomto sirotinci ich majú zhruba 70 až 90 kusov. No a taká malá pikoška. Cestou sem v tej úzkej uličke sú rôzne malé obchodíky, butiky, kde vám miestni ponúkajú klasické malé zošity alebo malované obrazy, vyrobené prevažne len zo slojného trusu. No a teda nám už nezostáva nič iné, len takú hlbokú myšlienku o tomto mieste a to, že Pinavala nám ukázala, akú obrovskú silu a pokoj v sebe nesú tieto majestátne tvory. No a odchádzame rešpektom a zážitkom, na ktorý sa nezabúda. Naše putovanie ostrovom tento deň tu na tomto mieste končí, je okolo 15 hodín popoludní, celý zájazd si dáme spoločný obed. Sloníci v sirotinci Pinavala na rieke Maha Oja, tak teda ahoj. No a čo sa týka nás, boli sme tam zhora vypočutí, nakoľko hlásili celý deň dážď a búrky, no ako naschvál celý deň nás to obišlo, ale teraz večer alebo podvečer, teda že ledva. Prší nám. Hola. Priatelia, unavení z celého a hlavne teplého dňa, jemne aj zmoknutý, aj posilnený arakom, pod ktorým taký dobrý šlofík určite padol vhod. Naša cesta smeruje do primorského mesta na juhozápadnom pobreží Srí Lanky, 150 km od mesta Kandy. Ideme do mesta Kalutára, kde máme hotel poradí 3. Tu aj zažijeme Silvester, no a je to rezort so 180 izbami, ktorý si hovorí Tangerine Beach Hotel. Na mieste, no a tu sa už kľúče rozdávajú. Mimochodom tento hotel je známy svojou tradičnou srilanskou architektúrou, jazierka, rybičky, bambusy a podobne, ďalej rozľahlými tropickými záhradami, ktoré my bohužiaľ uvidíme až zajtra. Ako som už spomínal, nás čaká ešte Silvester, silvestrovská veselica, ktorú my Európania zažijeme, tuším hádam prvýkrát mimo, aspoň ja a moja drahá, to nie je hanba. No a teda, ako som už spomínal, rezort je to obrovský. Izby pohodlné, priestranné, veľké. My v časovej tiesni, veď sme došli dosť neskoro, takže plán následovný. Sprcha, šaty, topánky, to vyzerá takto. So všetkými takto. Ešte som zabudol. Pridávam mobil, peniaze, dobrú náladu a k tomu, čo ma naozaj potešilo úplne moc, je fakt ten, že som na sociálnej sieti našiel stránku hotela. Priznám sa, ja kameru na izbe, takže hurá, fotky hýbu svetom. Celý hotel vyzdobený, vypeknený. Pripravený na privítanie nového roka. Samé dobré papanice, všetko sa ligotalo úplne ako má, tak šupom rýchlo nápojový lístok, niečo dobré si dá do nosa. Priatelia, parket, topánočky naleštené, no a nám teda nezostáva nič iné, len si dať dobrú večeru. Verte mi, toho bolo neúrekom. Po večeri troška pokecať, nech sme slušní a nie prvý hneď na parkete. Počkali si voľbu Miss Večera a hojže Bubo a celý ansábel spoločnosti s kapelou Divianjali, to som zistil dodatočne. No a s DJom menom DJ Šatiš rozprúdili večer. Toto všetko sa deje ešte pred Silvestrom, čiže pred polnocou a verte mi, bolo veselo.
Tak teda priatelia, od výletov po ostrove až sem na piesok, takto sme s mojou polovičkou, a teda Silvo a Deniska, no a samozrejme s partiou odpálili náš silánsky rok 2026. No áno, toto sa celkom nepodarilo, ale nič sa nedeje. Ja stále tvrdím, všetko je tak, ako má byť. Ten šťastný nový rok hádam odznel pre každého krížom krážom. Šupom sem tie fotečky spoločné. Všetko bolo výborné, všetko bolo fajn a ak sa pamätám, tuším ešte aj Duchoň hral. Konec koncov taký velikán a tak ďaleko od domova. My teda večer dopili vínko a všetci pobrali slušne do komnát s vedomím, že nás druhý deň čaká krásny a voľný celý deň. Ľudboj dobrý píše sa 1. január a to je deň, keď od počatia týchto vlogov na ostrove menom Srí Lanka náš výlet láme svoju polovicu, čomu sa veľmi tešíme. No a teda poďme na tú pláž. Tu vonku je to úplne iné ako v areáli. Táto pláž sa volá Vaskaduva, omýva ho samozrejme Indický oceán. No a vyšli sme z areálu hotela, aby sme cítili skutočnú slobodu, len my, tmavý piesok a hučiaci sa oceán. Podľa mňa to ťahá smerom von. Priatelia, tu na divokej pláži Vaskaduva, verte mi, aj to pivo chutí lepšie. Trávili sme tu celý deň, oddychli, zabavili, no a samozrejme pofotili. V hoteli Tangerina Beach pobudneme ešte jednu noc. No a teda priatelia, ako sa hovorí, všetko dobre, záver dobrý. Výlet Srí Lanka Total, polovicu máme za sebou. Ninuška a Niška robia svoju robotu výborne, bavíme sa. Náš pán vodič 1300 km za nami, no a sama ten je furt usmiatý. To je z 5. časti všetko. Dajme ešte tú nutnú a nepovinnú časť. To prvé je like, to v strede je odber, no a to posledné, aby ti nič neušlo. Ahoj, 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 ahoj.